Ahojte, tak dnes sme si pre vás s Miškou pripravili rannú rozcvičku. Začneme v tureckom sede. Najprv budeme telo posúvať dopredu a dozadu. Keď posúvame telo dopredu, tak sa snažíme prehnúť, čiže hlavu dvíhame smerom dohora. A keď posúvame telo dozadu, tak sa snažíme zase vyhrbiť. Ďalej urobíme s vrchom tela takéto kruhy. Začneme jednou stranou 5 krát a potom pôjdeme do druhej strany 5 krát. Opäť, keď je telo vpredu, sa snažíme prehnúť a keď je telo vzadu, sa snažíme vyhrbiť. Takže teraz ideme do druhej strany 5 krát. Poriadne si týmto ponaťahujeme chrbátik a takisto aj zadok a bočné stehná. Teraz Dvihneme ruky nad hlavu, poriadne sa natiahneme smerom do hora. Pravú ruku si položíme vedľa tela. Až na lakeť. Ľavú ruku natiahneme ponad hlavu smerom do strany a pozrieme sa hore. Zopakujeme si to aj na druhú stranu. Takže ľavá ruka na zem, na lakeť, pravá ruka ponad hlavu a pozrieme sa dohora to isté si dáme ešte raz, aby sme si poriadne natiahli bočnú stranu nášho tela. Takže ruka na zem, na lakeť, druhú ruku naťahujem ponad hlavu a pozriem sa do hora. Ruky nad hlavu, nádych a pomaličky postupne sa posúvam po rukách smerom dopredu. Mali by ste to cítiť hlavne na bočných stehnách a na zadku. Kľudne môžete aj hlavu skloniť na zem. Opäť nádych, ruky nad hlavu, poriadne sa natiahnem a teraz ľavá ruka ide na pravé koleno a pravá ruka ide dozadu. Poriadne sa natiahnem a poriadne vytáčam trup. K tomu si pridáme polkruhy vpred s hlavou 5 krát. Vymeníme stranu. Opäť nádych, ruky nad hlavu, rovný chrbátik. A pravá ruka ide na ľavé koleno. Ľavá ruka ide za chrbátik. A pomáham vrchu tela otočiť sa smerom dozadu. K tomu pridáme pol kruhy s hlavou vpred. Opäť 5 krát. Výborne. Keď toto máme, opäť nádych, ruky nad hlavu a pravou rukou si chytíme ľavé ucho ponad hlavu a nakloníme hlavu smerom k ramenu. Druhá ruka, v tomto prípade ľavá, prsty ohneme smerom hore, čiže urobíme flex v zápesti. Strany vymeníme, čiže ľavá ruka na pravé ucho, hlava k ramenu. Nádych, ruky nad hlavu, za hlavou si prekrížime prsty a snažíme sa jemne ťahať hlavu smerom k hrudníku, smerom dole. Opäť nádych, ruky nad hlavu, prsty dáme na zem a pomaličky sa šúchame, snažíme sa mať chrbát čo najrovnejší, vystretý a môžeme ísť až tak dole, že sa dotkneme hlavou podložky. Teraz prejdeme na kolienka a na ruky, takže urobíme si tzv. stôl a budeme robiť zase prehýbanie sa, čiže brúško tlačím smerom nadol, vtedy je nádych a výdychom sa vyhrbíme smerom dohora ako mačička. Toto si zopakujeme 5 krát. Výborne. Teraz natiahneme pravú nohu dozadu, mierne ju zdvihneme, tak aby sme nevytáčali boky a ľavú ruku natiahneme dopredu. Snažíme sa udržať sa, aby sme nespadli a 5 krát pritiahneme nohu k ruke a opäť vystrieme. Keď nohu k ručke priťahujeme, vtedy je nádych a keď ruku a nohu vystierame, vtedy je výdych. Vymeníme stranu, takže ľava noha vzad, pravá ruka vpred. Chytíme balans, rovnováhu a ideme 1, 2, 3 nádych, výdych. 4 nádych, výdych. A 5 nádych a výdych. Výborne. Teraz sa dáme do pozície strecha, snažíme sa tlačiť pety na zem a budeme ju striedať s pozíciou doska. Týmto si trošičku rozcvičíme ramená, chrbátik a takisto brúško. Snažte sa, aby vám pri pozícii doska nepadol zadok až na podložku a aby ste išli toľko dopredu že ruky budete mať pod ramenami. Keď toto máme, tak si ešte trošku ponaťahujeme tie nožičky a ideme. Dvíhame pravú nohu, vystretú. Naša myška si dala trošku moc ďaleko nohy od rúk, mohla ich mať kľudne bližšie, A vymeníme nožičku. Ľavá noha 5 krát zdvíham, čo najvyššie ako sa dá. Toto by ste mali cítiť hlavne na zadných stiehnách. Sadneme si na kolená. Prekrížime si za chrbátom prsty a snažíme sa vystrieť lakte. Pozrieme sa pri tom hore, môžeme urobiť aj mierny záklon a z toho mierneho záklonu dáme predklon s tým, že ruky sa snažíme e, ťahať smerom nahor. Týmto si krásne predsvičíme ramena. Teraz ruky rozpažíme a pravá ruka ponad ľavú dvakrát ich prekrížime. Toto sa aj v joge volá orlie ruky. Takto si ich vytiahneme trošku dohora, tým sme si ponatiahovali lopatky. A opäť sa chytíme vzadu za chrbátom, tentokrát druhý úchop, čiže posunieme palec o jeden prst ďalej. Bude to také smiešné. Opäť mierny záklon, vystreté ruky, dopredu predklon, ruky sa snažím ťahať smerom dohora. Uvolníme. Rozpažíme ruky a tentokrát ľavá ponad pravú, dvojité prekríženie orlie ruky a tlačím lakte do hora. Tu by ste mali cítiť hlavne lopatky. Ruky uvoľníme a posadíme sa na palce. To znamená, palčeky budú na zemi, trošku si ponaťujeme aj chodidlá. A k tomu pridáme Opäť ruky, tentokrát tricepsovú časť a ramena. Takže ohnuté lakte tlačím jednou rukou a potom druhou rukou. Teraz sa trošičku ešte zakloníme dozadu, aby sme natiahli aj stehná predné a takisto iliopsoázu. Prstíky uvoľníme, Opäť sa nakloníme dozadu a tentokrát sa snažíme nadvihnúť aj pánvu. Čím to natiahnutie tej iliopsoázy, alebo teda toho predného stehenného svalu, ktorý nám ide až ku brúšku, ešte trošku zintenzívnime. Kľakneme si na kolená, ruky si dáme na spodné, spodný chrbát, alebo teda tesne nad zadok a urobíme mierny záklon. Rukami zadok tlačíme smerom dopredu, aby sme nestratili rovnováhu. Toto zopakujeme dvakrát a ľahneme si na brúško. Urobíme tzv. pozíciu sfingy, čiže lakte sú pod ramenami a snažím sa rukami ťahať svoje telo ako keby dopredu. Teraz si párkrát dáme pozíciu kobry. Takže ruky idú k rebrám a idem postupne. Nádychom hore, výdychom dole. Nádych a dole výdych. A opäť nádych a výdych. Pri každom nádychu sa pozriem hore a výdych. A postupne sa snažím vystierať ruky viac a viac. Nádych a dole výdych. Teraz sa pokúsime tak zdvihnúť, že budeme len na rukách a na palčekoch. Čiže stehna sa nebudú dotýkať zeme. Výborne, výdych dole. A sadneme si. Nohy, teda až si ľahneme do konca. A ideme robiť pozíciu most. Takže Nohy sú mierne od seba na šírku panvy, pokrčené v kolenách a dvíham panvu. Dole je nádych, hore výdych. Dole nádych, hore výdych. Tri a dole. Štyri a ideme. Vystriem jednu nohu a druhú nohu. A opäť vystieram jednu nohu, druhú nohu. Zadok je stále hore od zeme, takže opierame sa vlastne len o ramena a o chodidla. Týmto trošku prebudíme naši zadný, uh, stehen, zadný stehenný sval a takisto zadok. Teraz pritiahneme si pravé koleno ku hrudníku, ľavú nohu vystrieme, pokrúžime v členku do jednej strany, do druhej strany, Pravú nohu vystrieme a chytíme sa za stiehno. Trošku ponaťahujeme a snažíme sa teraz prstikmi ako mravčeky. Ideme po tej nožičke hore, hore čo najvyššie ako sa dá, pričom spodná noha je stále vystretá a pritiahnem sa ku nohe, koľko sa mi dá. Teraz vyskúšame, urobíme flex na chodidle a chytíme si pal palcom teda prstami na ruke si chytíme veľký palec na nohe. Pardon. Trošku pritiahneme a opäť sa pritiahneme. Nohu uvoľníme a ideme to isté zopakovať na druhú stranu. Takže ľavé koleno ku hrudníku, pritlačíme, pokrúžime členkom do jednej, do druhej strany. Nohu vystrieme a chytíme sa za stehnom. Trošku nožičku necháme, nech sa prispôsobí a pomaly prstíkmi ideme, ideme, ideme čo najvyššie, ako sa nám dá. Tam sa chytíme a pritiahneme. Teraz opäť vyskúšame uchopiť veľký palec na nohe. Myšku trošku začalo váľať na, na stranu, mali by ste stále ležať na chrbátiku. Nie na boku a pritiahneme sa. Nožičku uvoľníme A posadíme sa. Nohy si vystrieme pred seba. Chrbátik vystretý. A robíme špica, flex. Špica, flex. Čiže chodidla v členkoch vystierame a potom krčíme. Teraz sa podoprieme s rukami na stranách a snažíme sa dvihnúť zadok do hora 5 krát. Toto je krásne cvičenie na zobudenie brušného svalstva, hlavne toho hlbokého brušného svalstva. <kým> Nádych, ručky hore a snažíme sa natiahnuť dopredu. Postupne, ako sa nám dá, keďže je ráno, tak vieme, že asi budeme stuhnutí. Môžeme si v tomto predklone ešte pocvičiť s členkami. A ideme druhá séria, dvíhanie v podpore na rukách. Takže ruky vedľa tela, snažím sa dvihnúť, zadok čo najvyššie ako sa dá. Ak sa vám dá, môžete dvihnúť aj celé nohy, čiže budete sa podopierať len na rukách. My sa zatiaľ podopierame ešte aj petami. Keď sme si toto dali 5 krát, Posunieme ručky trošku bližšie ku kolenám a dvíhame nohy samostatne. Najprv jednu, potom druhú. Snažíme sa ich mať vystreté. Takisto posilujeme brušný sval, ale k tomuto sa pridá ešte aj horný stehenný sval. Alebo tzv. priťahovač stehenný. <kly> Nakloníme sa mierne dozadu. Nožičky pokrčené zdvihneme. Čiže balansujeme na zadku pokrčené nohy a Vyrovnávame postupne, najprv jedna, potom druhá. Nohy si môžete držať, alebo ich môžete pustiť a tým pádom si to cvičenie trošičku stiažíte. A teraz vystieram obidve nohy naraz. Je to trošku náročnejšie aj na rovnováhu, ale aspoň nám to posilní chrbátik, brúško a stehná. Takzvané naše jadro. Ešte si trošku ponaťahujeme nohy. Toto je výborné, výborná séria cvikov na prípravu na šnúru. Takže pravá noha je vpredu, členok je pod kolenom, ľavá noha je vzadu, čo najviac vystretá, natiahnem sa dohora a teraz posuniem sa dozadu so zadkom, to znamená, že pokrčím ľavú nohu a vystriem pravú. Zopakujeme si to ešte raz, pravá noha pokrčená. Ruky nad hlavu, natiahnem sa a vystriedam, čiže posunem sa zadkom dozadu, čím sa mi vystrie pravá noha a pokrčí ľavá. My z tohto cvičenia s myškou väčšinou ešte ideme do šnúry, ale tu sme to zatiaľ vynechali, keďže je ráno a ešte sa na šnúru celkom necítime. Teraz si vymeníme nohu, takže ľavá noha je vpredu pokrčená, zadná pravá noha sa snažím vystrieť a zmena. Posúvam zadok dozadu, čím sa mi vystiera ľavá noha. A ešte raz, takzvaný nízky výpad. A posúvam zadok dozadu. Vystieram ľavú nohu. Týmto sa s vami chceme rozlúčiť a tešíme sa na budúce. Ahojte!